Ahojte všetci, tak ak si pamätáte môj minulý projekt, tak ja som to pojala takou hravou formou, no a tentokrát som to tak pojala tiež. Vlastne urobila som jednoduché spoje a elektrický obvod a vytvorila som z toho vlastne taký mini kvíz. Konkrétne mini kvíz japončiny, pretože som to ja. Takže ja sa vás teraz budem pýtať na tieto slovíčka a vy ich budete spájať. A ak ich spojíte dobre, tak táto žiarovka zasvieti. Ak nie, tak nie. Takže čo myslíte, ako sa povie mačka? Skúsime. Takže mačka, neko. No, svieti. Dobre, teraz prepáčte. Takže ešte nám ostalo itadakimasu, sumimasen, arigato a inu. Takže prepáčte. Sumimasen. Super. Teraz ďakujem. Takže... Chcel by to nejakú chybu aj. Super. Tak ešte nám ostala dobrú chuť. Takže buď itadakimasu alebo inu. Super. No a už čo nám posledné ostalo, pes, inu. No a vlastne ešte ukážem, teda, že keby ste dali napríklad, že dobrú chuť, že je arigato, tak to nesvieti. A ešte vám to ukážem takto, ako som to vlastne robila. Kúpila som si vtedy takéto oceľové knôty, sa to dá nazvať. A tu má na konci také nožičky, čiže ja som to prepichla ihlou, ten kartón. Pretiahla som to cesto, dala som tam ten drôt, omotala som to okolo toho a tie nožičky som tak rozporila, aby to držalo. A tak som vlastne pospájala tie jednotlivé slovíčka do takých jednoduchých malých odvodov, cez ktoré potom prechádza to elektrické napätie a preto to svieti. To je tak všetko.